Pekný deň všetkým poslucháčom a divákom. Prvýkrát v tomto kalendárnom roku je tu podcast zameraný na prievidskú basketbalovú komunitu a na klub BC Prievidza. No a po viac ako mesiaci sa stretávame so šéfom klubu Jánom Millerom. Vítajte. Dobrý deň. Tak pán Miller, tých tém je naozaj veľké množstvo, ktoré si rozoberieme, pretože rezonujú rôzne okolnosti, rôzne prestupy, rôzne výsledky, takže budeme mať o čom sa rozprávať. Len pripomínam našim sledovateľom, že budú mať časom znovu priestor na to, aby sa zapojili do diskusie aj diváckými otázkami. Bude to už budúci mesiac, takže ak budete mať zaujímavé námety a otázky, tak sa môžete ozvať. My prostredníctvom sociálnych sietí vás k tomu taktiež nejakým spôsobom budeme nabádať a zodpovieme si aj takéto fanúšikovské otázky. Poďme ale teraz na témy okolo BC Prievidza a začíname pohárovou Európou. Prievidza má za sebou domáce zápasy, ktoré boli naozaj fantastické. Vypredaná hala a giganti v prievidskej športovej hale, vrátane Sportingu Lisabon a PAOK Solún. Začneme Sportingom, pretože to boli obrovské emócie, veľké víťazstvo Prievidžanov 94-82. Tak ako ste si užili konfrontáciu s portugalským tímom a navyše to bola víťazná príchuť? Tento zápas som si užil veľmi. Najprv, čo chcem ale povedať je, že my sme veľmi chceli postúpiť do ďalšej fázy. Bol to síce nadplán, pôvodný plán bol postúpiť do prvej skupinovej fázy, to znamená, že medzi tých posledných 16 to bol nadplán, ale keď teda tá šanca bola, tak bolo ju treba využiť, nám sa to podarilo. A s ohľadom na zranenia, ktoré teda sme mali a naozaj to bolo veľké množstvo zranených a chorých hráčov, tak po prvých dvoch zápasoch sme vyzerali trošku ako turisti. A dám to do takého príkladu, že je to ako keď hráte role-playing game, a vy sa dostanete v tom príbehu alebo v tej mape niekam, kde ešte nemáte čo robiť, ešte nie ste dostatočne vylevelovaní na to, aby ste tam boli. A zápas proti Sportingu nám dával šancu ukázať, že patríme medzi posledných 16, že naozaj máme tú kvalitu, že naozaj sa nám darí niečo výnimočné. A ako som povedal, proti týmto silným tímom vy nie ste v stave, že ich môžete porážať. Vy ich môžete poraziť a musí si tam veľa vecí sadnúť a to sa podarilo. Napríklad v ten deň bola, alebo teda deň pred zápasom, v deň príchodu Sportingu bola kalamita. Viedenské letisko nepríjmalo, budapešťanské letisko nepríjmalo, lety boli odložené a napríklad Sporting od 11. do obeda čakal na letisku a čakali na to, kedy dostanú povolenie na odlet. Do Viedne prileteli o 11. večer, do Prievidze sa dostali 3:30 ráno. Viem si predstaviť, ako boli unavení, viem si predstaviť, ako boli hladní, viem si predstaviť, ako boli naštvaní a to sú všetko veci, ktoré vám pomôžu. A ak sme mali šancu na to niekoho poraziť v tejto skupine, tak to bol Sporting a u nás doma a to sa podarilo. Ja som rád, že práve takéto veci za každým odznejú v rozhovoroch s vami, pretože toto bežný fanúšik a divák nemá možnosť vedieť, že prosto v noci hráči súpera prišli do Prievidze a toto sú práve tie zákulisné veci, ktoré budeme naďalej rozoberať. Zaujímalo by ma ešte to, že vlastne v decembri, keď sme nahrávali posledný rozhovor, tak ešte ste neavizovali alebo nebola v klube nová posila, James Bishop, a ten sa proti práve Sportingu uviedol naozaj fantastickým štýlom, strelil 30 bodov, takže Prievidza priviedla ďalšieho kvalitného zahraničného hráča, ktorý v rámci tých svojich výkonov okamžite opútal a dodnes má tú formu naozaj slušnú. Súhlasíte? Súhlasím. Treba povedať, že my sme to neavizovali kvôli tomu, že v žiadnom prípade v tomto biznise nemôžete ísť s bubnom na zajace. Vy keď chcete v priebehu sezóny posilniť káder, tak hráč typu Bishop vás nečaká niekde v potravinách, v regáli a to stačí, keď pán Haufer sa úctivo uráči ísť do tých potravín a ísť si ho vybrať. My rozlišujeme 3 druhy riešení. Dobré, rýchle a lacné. Ak chcete rýchle a dobré riešenie, a to sme potrebovali, tak rozhodne nie je lacné a Bishop nie je lacné riešenie. Nám sa stalo to, že sme mali 2 zranených hráčov na perimetri kľúčových, to je Noah Reynolds, to je Dalibor Hlivák. Nám sa totálne zmenila hra, totálne. Nám sa dramaticky znížil ball positions
nám sa úplne zmenila hra z týmu, ktorý veľa strieľal za 3, tak zrazu sme boli tým, ktorý sa veľa tlačil pod kôž a akože snažil sa premeniť za 2 body a my sme túto pozíciu veľmi potrebovali posilniť. A ešte doplním, že vy rokujete, jednáte, pracujete a mali sme z Libanonskej ligy vynikajúceho rozohrávača, kde už na všetkom sme boli dohodnutí s hráčom, s agentom, s klubom a deň pred definitívnym cestovaním hráča ku nám sa stalo to, že hráč, ktorý ho mal nahradiť, sa zranil a tým pádom všetko padlo. A to nie je, že my nepracujeme, ale tých okolností, tých premenných v tom dianí je tak extrémne veľa, že my to nemôžeme avizovať. My to oznámime, keď sa to stane. Počas tohto zápasu naozaj bola neuveriteľná atmosféra v hale. Tí fanúšikovia, si myslím, sú veľmi radi, že môžu zažívať takéto veľké duely proti európskym značkám, pretože sa to nestáva jednoducho často aj v slovenskom klubovom basketbale. Mňa zaujalo aj také video, ktoré zarezonovalo na sociálnych sieťach. Jednoducho, vy ste sa tam veľmi tešili, brali vás kamery, buchali ste si tak do prs. Jednoducho naozaj tie emócie k tomu basketbalu patria a vy ako majiteľ klubu samozrejme to mimoriadne prežívate. Ale celá Prievidza to prežívala, toto víťazstvo. Ja si nepamätám, kedy v Prievidzi som videl viac šťastných, usmiatých ľudí, zažívajúcich radosť. Radosť je jedna z najvyšších životných hodnôt. A ak chceme prežívať kvalitný život, tak by sme mali byť schopní identifikovať tie zdroje radosti, pretože zdroje radosti sa nám v živote menia. To, čo vám robí radosť dnes, vám nemuselo robiť radosť pred 10 rokmi a naopak, o 10 rokov vám nemusí robiť radosť to, čo vám robí radosť dnes. To znamená, že ak sa naučíte identifikovať zdroje radosti, tak viete prežiť kvalitnejší život. No a potom je samozrejme taká moja teória, že keď sa to naučíte identifikovať vo svojom okolí, vedieť robiť radosť ľuďom vo svojom okolí, tak vlastne sa učíte tým motivovať a to je vysoká manažerská kvalita, ale to je trošku biznisová téma. A vráťme sa k Sportingu. Je to jeden z najväčších výsledkov histórie prievidského basketbalu. Prievidza bude mať 80 rokov a za takto dlhú dobu je to jeden z najväčších medzinárodných výsledkov. Proti slávnej značke. My v prvom rade si musíme uvedomiť, kto je Sporting Lisabon. Sporting Lisabon je typický športový multibrand. Majú viac ako 30 športov pod svojou značkou. Od aikida po futsal. V tých najdôležitejších športoch. Futbal, basketbal, hádzana, volejbal sú v portugalskej lige top 2. Buď sú prví, alebo sú druhí. Najväčší ich konkurenti sú Benfica Lisabon a FC Porto. Zároveň ich futbalový roster má viac ako 0,5 miliardy eur hodnotu. Takýto tím zároveň Portugalsko je účastník majstrovstiev Európy a na posledných majstrovstiev Európy, poviem to expresívne, vyklepli Českú republiku ako šnicle. To znamená, my sa nerozprávame o basketbalovom trpaslíkovi. Akože prišiel veľký tím, prišiel gigant. A nám sa podaril úžasný výsledok. Ja si myslím, že každý môže byť na Prievidzu hrdý. Pre mňa osobne to bol jeden z najväčších životných športových zážitkov. Radím to do top 4. Určite tam radím 2006 olympijské hry v Turíne, keď sme porazili Rusko 5-3 a Gáborík dal tie 2 slávne góly. A tam sme sa fotili s Petrom Šťastným. Chalani, boli ste tu na Rusko. To bol jeden z najlepších zápasov, aké ja som v živote videl. Určite tam radím rok 2010 olympiáda vo Vancouveri, kde teda Demitra dal ten svoj slávny gól v penáltach proti Rusku a my sme potom išli do downtownu oslavovať s Kanaďanmi. A tretí zážitok mám gól Kamila Kopunka, keď mu to Pekárik hodil z autu a on dal na 3-1 proti majstrom sveta Talianom a pre mňa toto je top 4. Pretože je to naše. To je proste, poprvé to bol krásny basketbal, štvrtá štvrtina to bola basketbalová poézia, čo sme dokázali. A zároveň je to naše, tam je o to väčšia tá emócia. O týždeň neskôr, v druhej polovici januára, Prievidza hostila ďalší veľký zápas proti solúnskému PAOKu. A hoci teda teraz už ten výsledok bol menej úspešný, prehra o 20 bodov 67-87, tak znovu prosto veľká značka, klub, ktorý v basketbalovej Európe znamená veľa a mali ste možnosť sa s ním porovnať a konfrontovať. Fanúšikovia opäť aj ocenili kvalitu súpera, ale jednoducho
takéto zápasy, ako sme už zmieňovali, nie sú samozrejmosťou, nie sú bežné a slovenskému basketbalu to len pomôže a navyše prievickí fanúšikovia určite mimoriadne ocenili, že zase do haly prišiel super takéhoto zvučného mena. Pozrite sa, slovenskému klubovému basketbalu to pomôže mimoriadne. A to, čo sa podarilo nám a to, čo sa podarilo Leviciam, je vlastne pre popularizáciu basketbalu na Slovensku majstrštyk. A pozrime sa, ako Levice skončili v súťaži o kolektív roka. A keď Levice vyhrali vo Würzburgu play-in zápas Ligy majstrov a my sme porazili Sporting Lisabon, tak aj náš športový riaditeľ Matt Haufer mal veľké množstvo správ a telefonátov z celého basketbalového sveta. Čo sa to na Slovensku s basketbalom deje? A po týchto výsledkoch môžem jednu vec garantovať. Už sa nikdy nestane, a to sme videli v zápase proti PAOKu, už sa nikdy nestane to, čo sa stalo Leviciam v zápase so Zaragozou. Keď Zaragoza prišla, tak ich kurz na ich výhru bola 1:03. Zaragoza tak významne podcenila Levice, že na obed v deň zápasu, predávam ako som kúpil, si dali halušky. Chceli ochutnať niečo lokálne, tak si dali halušky. Viete dobre, že keď si dáte halušky, to je keby ste jedli tehly. A v Levice ich vyklepli a to už sa nikdy nestane. Ak ste videli naživo, ja som naživo takú obranu na slovenských palubovkách v živote nevidel. Od prvej sekundy bolo jasné, že nás PAOK nepodcenil. Ešte sme tak dúfali, že nový majiteľ vymenil 4 hráčov, nedali si večerný tréning, keď prišli do Prievidze, ešte sme tak dúfali, že by nás mohli podceniť a niečo by mohlo sa podariť. Od prvej sekundy bránili tak tesne, že vlastne Bishopovi ten Tyree vydýchal jeho vzduch, nepustil ho cez polovicu a vlastne tak ako Michael Jordan kedysi povedal Shaquilovi O'Nealovi, ten najväčší rešpekt ukáže superovi vtedy, keď mu na palubovke neukáže žiaden. A to bolo ono. Oni nám neukázali žiaden rešpekt a tí nám ukázali veľký rešpekt. Hlavne klobúk dole, že vy ste sa pol hodinu držali. V podstate do poslednej štvrtiny nebolo jasné, že PAOK teraz vyhrá nejakým veľkým rozdielom. Potom tam ušli samozrejme a ten rozdiel bol 20 bodový, ale držali ste sa s nimi dlho. Tu je dôležité si uvedomiť, vo futbale to povedal tréner Gašparík, keď sa opýtali na Ligu majstrov. Počkajte, to je iný šport. A toto si treba uvedomiť, že my sme dostali úžasný kompliment od Bilbao. My sme prehrali o 40. A prišiel tréner Bilbao s našim trénerom Geretom Márim a hovorí, chlapi, a vy ste lepší, vy ste významne lepší, ako ste boli minulý rok. A to minulý rok sme prehrali o 20. Ale on hovorí, ale my sme dramaticky lepší. A to je to, čo vidíte na prvý pohľad, že Bilbao je dramaticky lepšie, ako bolo minulý rok. PAOK je dramaticky lepší, ako bol minulý rok. A treba si uvedomiť, že ja som to v našom podcaste povedal, že vy musíte zvážiť HDP. Vy musíte zvážiť počet obyvateľov. Samozrejme, dostal som spätnú väzbu, že aha, Srbsko má menšie HDP ako Slovensko a ako tam basketbal beží. OK, ale Belehrad má 1,7 milióna obyvateľov. Lisabon má 3 milióny obyvateľov ako metropol. A teraz ide o to, že koľko my vieme naplniť halu. S tým súvisí ekonomika. A my keď máme vypredané, je 2,5 tisíca. Hej? A ešte poviem rozdiel v tých cenách. Preto myslím HDP, pretože tá cena je náš kurcít, to sedenie na palubovke, stojí 50 eur. A sedel som v Barcelone na palubovke, to stojí 450 eur. Sedel som v Miami na palubovke, to stojí 4500 eur. Áno, 15 metrov od vás je Shaquille O'Neal, 10 metrov od vás Alonzo Mourning, potom je tam Pat Riley, ale takto zásadné sú tie rozdiely v tej ekonomike. No a tým pádom PAOK prišiel s Patrickom Beverlym, ktorého plat je vyšší ako plat všetkých našich hráčov plus realizačného tímu dokopy. A viete, čo najhoršie, že na tej palubovke to ešte aj vidíte ten rozdiel. Ešte jedna poznámka smerom k pohárovej Európe, pretože Prievidžanov ešte čakajú vo februári 2 zápasy, tentokrát ale vonkajšie výjazdy, najskôr v španielskom Bilbao a potom v Lisabone. Bude to teda koniec pohárovej európskej cesty, tak aké sú tie očakávania pre tieto 2 zápasy? Trúfate si na to možno Sporting ešte raz prevýšiť a povedzme odniesť si úžasné víťazstvo z Portugalska? Určite skúsime. Samozrejme, že Portugalci doma budú mimoriadne silní, ale určite skúsime. Každý hráč hrá o svoju reputáciu, o svoje renomé, klub hrá o svoje renomé, chlapci majú stále vypísané odmeny za každé ďalšie víťazstvo. A ja im to tak vediem na takých akože individualizovaných účtoch, kde sa im to kumuluje. A ja chcem povedať, že
ešte nie koniec pohárovej Európy, ale už teraz to považujeme za krásny príbeh, za mimoriadny úspech. A dokonca ten zápas so Sportingom, každému, kto tam nebol osobne, pretože pozerať to v televízii, to je iné, to je iná emócia. Byť tam osobne, to bola taká energia, a krásny basketbal, úžasná energia. Ja to prirovnávam k tomu, keď Neapol koncom 80. rokov vyhral prvé Scudetto s Maradonom, tak na miestny cintorín nejaký dobrák napísal, že môžete ľutovať, že ste to nevideli. Tak ja každému hovorím, môžete ľutovať, že ste nevideli zápas so Sportingom. Zároveň a každý, kto trošku rozumie basketbalu, ten zápas proti PAOKu bol úžasný zážitok. Naši hráči mali otvorené ústa. Napríklad Noah Reynolds, keď som si k nemu sadol a sme sa rozprávali na tréningu po zápase s PAOKom, hovorí, viete, pane, pre mňa to bol veľký zážitok, lebo ja som z Illinois. A od nás je číslo 1 Derek Rose a číslo 2 je Patrick Beverley. Ja som sledoval každý jeho pohyb, každé gesto, každú komunikáciu. On napríklad bol uveličený aj z toho, že Patrick Beverley pred začiatkom zápasu prišiel, podal ruku Garrettovi Marimu. A naša akadémia, chlapci tam chodia a sledovali s otvorenými ústami každého útretie sa uterákom. Sledovali obranu Tyrieho, vidieť to naživo. A Noah Reynolds mi hovorí, že pane, on mal takéto predlaktie ako Pepek námorník, že on nedal šancu našim rozohrávačom rozohrávať. A len doplním posledný bod. Rozprával som aj so Sageom Tolbertom, ktorý vlastne sa najlepšie presadzoval proti PAOKu, pretože má tú fyzičku, pretože tí chlapi boli nabití, boli veľkí a atletickí a to je to, čo má Sage Tolbert. A ja mu hovorím, Sage, gratulujem k zápasu, obstal si, akože môžeš s nimi kompitovať, môžeš s nimi súťažiť. On hovorí, pane, ja nechcem s nimi súťažiť, ja ich chcem dominovať. A zakončil to tým, že išiel za našimi hráčmi a povedal im, že chlapi, tento rok máme šancu niečo vyhrať. Vy sa môžete dostať do lepších líg, do lepších tímov, ale väčšina profesionálnych športovcov nikdy nič nevyhrá. Pekná myšlienka. Prejdeme na ďalšie témy. Predtým, ako sa dostaneme k lige a k nejakým takým naozaj že kľúčovým záležitostiam, tak nedávno tu bol zápas hviezd v Prievidzi. Fantastická návšteva, 1900 divákov v hale. Taktiež som navštívil tento zápas a musím oceniť Prievidzu, že bola to trojhodinová show, ale skutočne stále sa niečo dialo, hej. Boli tam naozaj fantastické momenty, individuálne súťaže, polčasová show, jednoducho naozaj skvelá organizácia. A čo by som ocenil a čo sa nestávalo v slovenskom basketbale bežne, že skutočne hráči prišli už deň pred zápasom, mali program, mali aktivity, jednoducho aj trávili ten čas spolu, že bolo to naozaj na vysokej úrovni. Tak akú spätnú väzbu ste dostali jednak od klubov ako organizátor zápasu hviezd a čo hovoríte aj na to publikum, pretože taktiež som mal také zimomriavky. Bola to trošku iná atmosféra ako povedzme na klasických ligových a európskych zápasoch, ale malo to svoj čaro. Ako organizátori nám záležalo na tom, aby sme vytvárali platformu na komunikáciu. Totižto máme veľké množstvo práce pred sebou. Aby sme posunuli basketbal, aby sme sa zlepšili, aby sme zvýšili popularitu, musíme pracovať, musíme spolupracovať. Aby sme mohli spolupracovať, na to musíme komunikovať. A treba vytvárať tie platformy komunikačné. A tým pádom ako organizátori sme chceli, aby to nebolo narýchlo, ako to bolo pred rokom v Bratislave, že 2 hodiny pred zápasom hráči došli, obliekli si dresy, išli to odohrať, po zápase dostali pizzu, kolu, dovidenia. A chceli sme, aby to bolo spojené so zaujímavým programom aj pre hráčov. A chceli sme, aby to bolo spojené so zaujímavým programom pre manažérov a executív z jednotlivých klubov. To znamená, my sme mali dlhé zasadnutie šéfov SBL, plus prišiel pán Gabara ako šéf rozhodcov. Veľmi konštruktívne, veľmi plodné jednanie. Ja chcem veľmi oceniť príspevok každého zástupcu klubov, pretože počas stretnutia sa stáva, že vlastne vy spolu nesúhlasíte, ale nesúhlas nie je prejav nepriateľstva. Vy viete veľmi zdvorilo spolu nesúhlasiť a hľadať riešenia, čo naopak nie vždy sa darí v ženskej zložke. Preto ženská zložka trpí a bude mať veľký problém napredovať, keď sa tam nevedia dohodnúť ani na tom, aké farby je basketbalová lopta. Toto sa v mužskom basketbale darí a to svedčí o zrelosti zástupcov jednotlivých klubov.
Zároveň svedčí o zrelosti jednotlivých hráčov, ako dokázali spolu komunikovať, ako dokázali spolupracovať, ako dokázali profesionálne pristupovať k programu, ktorý bol už teda deň pred zápasom hviezd. Sociálne siete toho boli plné a ja som dostával zo zahraničia, sme dostávali pozitívne spätné väzby, kto vám vyrába content, ako ste to poňali, koľko to stálo, že veľmi, veľmi pozitívne ohlasy. Zároveň chcem povedať, že v prvom rade oceniť divákov, ktorí sa prišli osobne pozrieť na zápas hviezd. Samozrejme, absolútna väčšina bola z Prievidze. A tu je vidno, že Prievidza je basketbalové mesto, že Prievidzania rozumejú basketbalu, oceňujú kvalitu basketbalu, chápu, aký je rozdiel medzi súťažným zápasom a show, pretože toto v prvom rade mala byť show, to mala byť oslava basketbalu a vlastne zviditeľnenie a popularizovanie najlepších hráčov ligy. Ujala sa aj myšlienka, že nie východ, západ, sever, juh, ale svet proti výberu slovenských hráčov. Na konci už bolo vidno tú kompetitívnosť, ak tvrdo po sebe išli, že teda Slováci nechceli prehrať, nechceli to počúvať do konca ligy, akí sú čučkári a ako svet ich porazil. A atmosféra bola fantastická a dúfam, že si to všetci užili, tak ako vy, ako aj ja. Takže ste sa dobre zabavili. Máte pravdu v tom, že malinko to bolo dlhšie, ako bol scenár. Vždy je čo zlepšovať. Ja chcem oceniť prácu celého marketingového tímu v spolupráci s SBL, v spolupráci s SBA. A ja myslím, že každý mal možnosť sa zabaviť a spätné väzby aj od sponzorov, ktorých sme pozvali potom na slávnostnú večeru, aj z executives a hráčmi. Mne Bobo Bojanovský prišiel poďakovať, čo už toho musel zažiť aj veľké množstvo. Prišiel osobne poďakovať, že to veľmi váži, že na začiatku hráči boli trošku skeptickí, ale potom teda sa to rozbehlo, nebol na nich žiadny tlak, čo sa týka výsledkov, veľmi si to užili a bol to veľmi podarený event. Nastavili ste latku veľmi vysoko pre budúce zápasy hviezd. Atraktívna bola súťaž smečiarov, kde mal takú menšiu výhodu Nigel Smith v súboji s ďalšími borcami, ale stal sa najlepším smečiarom. Je aj najlepším smečiarom vo vašich očiach v lige, alebo ako ste vnímali tú súťaž a akcie? Viete čo, tie súťaže to je show, hej, je naozaj najlepší v skilloch ten, kto to vyhral, je naozaj najlepší v trojkách ten, kto to vyhral. Uvidíme v súťaži, ako v tej súťaži, alebo teda uvidíme v lige, v tej súťaži áno. V tej súťaži proste ten výsledok je. Laco Garaj žartoval, že teda už do smečiarskej súťaže sme nikoho z Levíc nedali, aby ste vyhrali aspoň niečo, lebo my sme vyhrali všetko predtým. A ja som veľmi držal palce samozrejme domácemu Daliborovi Hlivákovi. Dalibor musel byť nadšený z odozvy, keď sa vrátil po zranení, ako ho privítali ľudia, ako ľudia chceli, aby bol MVP, veľmi mu prijali. A čo sa týka smečiarskej súťaže, videli sme krásne kúsky, netreba zabúdať, že to malo veľkú obsadenosť. Škoda zranenia Davida Nováka, ktorý vyhral smečiarskú súťaž v Českej republike. Škoda zranenia Seidža Tolberta, ktorý bol druhý v smečiarskej súťaži v Poľskej lige. To znamená, nahradil ho Nigel Smith, nahradil ho viac ako adekvátne a minimálne 2 kúsky Šemiela Stevensona boli úžasné. A keby smečiarská súťaž bola v Bratislave a Šemiel by to robil pred domácim publikom a zarátavali by sa hlasy domáceho publika tak, ako sa rátali v Prievidzi, asi by bol výsledok iný, ale história sa pýtať nebude. Nigel je showman a show je súčasťou tej šmeciarskej súťaže, takže bola to krásna show. Keď sa pozrieme teraz na domácu ligovú scénu, tak aktuálne ťaháte šnúru víťazstiev v dobe, keď nahrávame tento rozhovor. Samozrejme, naposledy sme nahrávali spolu interview v decembri. Od tej doby naozaj veľké množstvo ligových zápasov, či už napríklad prehra v Leviciach po predĺžení, ale potom aj domáca prehra s bratislavským Slovanom. To sme uviedli prehry, ale prišli tam aj naozaj napríklad víťazstvo v baníckom derby a teraz teda séria 4 víťazstiev vrátane poslednej výhry doma nad Košicami. Stále sa držíte v top 4, naplňate tie svoje nejaké predsezónne méty, tak ako hodnotíte tú, povedzme, prvú polovicu základnej časti? Karty sú už rozdané, niektoré týmy sú v lepšej forme, iné sa trápia výsledkovo aj herne. Po polovici súťaže chcem v prvom rade povedať, že kvalita ligy išla významne hore. Som presvedčený o tom, že je to nie len zvyšujúcimi sa rozpočtami jednotlivých tímov, že prilíva sa kapitál do našej súťaže, ale aj podľa mňa dobrým rozhodnutím vedenia súťaže, a to je zvýšením počtu povolených importov.
A tá kvalita súťaže išla mimoriadne hore. Skúsme si len porovnať, koho mala Prievidza pred 2 rokmi a Prievidza skončila na 3. mieste a minulý rok skončila 6. Teraz sme na 3. mieste v lige, ale porovnajme si napríklad na rozohrávke sme mali backup rozohrávača Krčmárika. Dnes backup rozohrávača máme Noaha Reynoldsa. A backup 2 sme mali Paťa Lukáča. A dnes backup 2 máme Jadena Luisa, čo keď si zoberiete Jaden Luis, ako sa zlepšil, ako bránil proti Nitre. A mne on pripomína Ivana Juska, keď kedysi bránil Peťa Orglera, že jak samolepka, že sa nalepí na toho hráča a to je úplne iný príbeh. A napríklad na pozícii 4 sme mali backup 4, sme mali Teličáka. Dnes máme backup 4 Nadžeho Smitha. Backup 5 pred 2 rokmi sme mali Sama Kincela. Dnes backup 5 máme Bonkeho Maringa, ktorý včera proti Košiciam si získa 2 lopty na polovičke, predribluje, zasmečuje, zdvihne za 3 s peknou mechanikou strelby. Tá liga sa totálne zmenila. Ja mám jednoduchú otázku. Najlepší strelec ligy, Kevion Taylor. Ako by sa mu darilo v dnešnej lige? Že za 2 roky tá liga spravila extrémny posun. Pred 2 rokmi hral proti hráčom, ako bol, ja neviem, Dano Koller, že kto ho bránil a kto by ho bránil dnes. To je totálny rozdiel. A zároveň si treba povedať, že samozrejme každý tým má svoje up and downy, Levice zatiaľ mali len tie upy, ale oni prídu aj tie downy a to aj v Leviciach vedia. A to už sa stalo teraz v Handlovej. A nebezpečný pojem je používať povinné víťazstvo. To je veľmi nebezpečné, pretože vlastne nikto vám neocení, že vy vyhráte, ale pritom každý s každým môže prehrať. Zoberme si takú pikošku. Včera Slovan doma prehral a pomerne vysoko so Svitom. Doma. Nastrelal iba 60 bodov. Pritom tí slovenskí chlapci za Svit hrali cez víkend prvú ligu proti Interu Bratislava, čo sú chlapci 2-7, 2-8 a prehrali o 30. To znamená, tí istí chlapci, doplnení Američanov, prídu do Slovanu Bratislava a s prehľadom vyhrajú. Tá liga je pomerne vyrovnaná, každý môže poraziť každého, má vysokú kvalitu a hlavne máme na to dôkaz, že má vysokú kvalitu. A to sú tie konfrontácie s európskymi tímami. Ukážte mi inú ligu na Slovensku v kolektívnom športe, ktorá má takéto výsledky v Európe. A môže povedať, že áno, tá liga je kvalitná. Keď sme sa rozprávali pred nahrávaním tohto rozhovoru, tak ste pripomenuli, že sú tu ale určité výzvy pre BC Prievidza do ďalšej časti sezóny, ktoré sa netýkajú len nejakej športovej oblasti, ale napríklad aj fanúšikovská výzva. Tak aké sú nejaké ďalšie výzvy aj pre vás ako majiteľa, pre management a samozrejme aj pochopiteľne pre hráčov a realizačný štáb? Stále pripomínam, že sme na začiatku. To znamená, je veľmi dôležité mať pokoru. To neznamená, že nemáme ambíciu. A tu je nebezpečné, že veľa subjektov aj ľudí, keď majú ambíciu, tak sa stávajú arrogantnými a zároveň, keď majú pokoru, tak ale dajú hlavu dole a sú vlastne nesmelí, nemajú tú odvahu a nemajú tie ambície. A ja chcem, aby v organizácii panovala kombinácia ambície, ale zároveň pokory. My si musíme uvedomať, že sme stále na začiatku. Čaká nás veľa práce. Veľa práce interne, veľa práce v rôznych oblastiach. Dve najzásadnejšie, ktoré ja vnímam. Prvá je infraštruktúra. Žiaľ, športová hala v Prievidzi mi nehovorí pane, ale je tam obrovské množstvo oblastí na zlepšenie. My pozývame a samozrejme snažíme sa zvyšovať raising, zlepšovať do budúcich sezón ten kapitál. My si musíme zaslúžiť dôveru, musíme si zaslúžiť to, že by sa niekto stal našim partnerom, prípadne existujúci partneri, ktorí by navýšili svoj sponzoring. Vy tam potrebujete tú facilitu, aby vám to poskytla. Vy tam pozvete generálnych riaditeľov. Ja dám príklad. By sme mali šéfku marketingu Tip Sportu na jednom z európskych zápasov a ona potom, ako bola na toalete, sa vrátila a hovorí, fúha, vy tu ale máte bojové podmienky. A čo ja mám na to povedať? Áno, nemôžem plakať, lebo to mi nepomôže. To znamená, že ja som ponúkol mestu, že vlastne chceme zrekonštruovať za moje peniaze
posilovňu, chceme zrekonštruovať šatne. Si predstavte ten PAOK Solun alebo to Bilbao sem príde a tie šatne ešte zažili 70. roky, hej? Takže tam je v tejto oblasti je veľa čo zlepšovať. Druhá oblasť, áno, s fanúšikmi. Stále cítim, že my v marketingu máme rezervy v tom, aby sme našich fanúšikov obliekli do prievidskej uniformy. Tá prievická uniforma je teda nový brand, čo už je 2 roky. Je čierna farba. A ja dám taký príklad, hej, že my hráme proti Bilbao. Bilbao si hovoria El Hombres del Negro, muži v čiernom. A my z úcty k ním, keďže to vyhrali celý ten pohár a hrajú v čiernom, tak my hovoríme, dobre, tak my sa oblečíme do bieleho. A diváci, prídite v bielom. A teraz, akože, dávalo by zmysel byť v bielom, dávalo by zmysel byť v čiernom. A pozerám sa do hľadiska, tam sú ľudia v červenom. A teraz ja rozmýšľam, prišli na Komárno? A sú tam ľudia v modrom, prišli na Slovan? Sú tam ľudia v zelenom, prišli na Handlovu? A máme ešte veľký priestor na zlepšovanie v tejto oblasti. Tak to je určite proces, ktorý bude trvať naozaj dlhšiu dobu. Spýtam sa aj, keďže najbližšiu časť budeme nahrávať až po Final Four slovenského pohára mužov, že to je taký jeden z ďalších vrcholov v tejto sezóne pre Prievidzu, ktorá medzi najlepším kvartetom bude účinkovať a v semifinále sa stretne s Nitrou. Finálový turnaj slovenského pohára sa bude hrať v Leviciach a Prievidza sa na ňom predstaví po 5 rokoch. Viem si predstaviť, že veľmi túžite potom, aby ste jednoducho dostali sa na ten trón, aby ste oslavili prvú trofej a že môže to byť taký veľký impuls aj do zvyšku sezóny, aby ste bojovali aj o ligovú majstrovskú trofej. Každý ambiciózny športovec túži po trofeji a chce zažívať úspechy. A to neznamená, že to nechcú diváci, že to nechcú, všetci to chcú. Chcú to diváci, chcú to hráči, chcú to tréneri, chce to realizačný tím. A všetko si to musí sadnúť. Je to na jeden zápas. Budeme hrať semifinále proti Nitre. V žiadnom prípade Nitru netreba podceňovať. Nitra je nepríjemná. Porazila nás 2-krát v tejto sezóne. Ale naši hráči si veria. Veria si na semifinále. Ja si dokonca myslím, že nemá prečo mať hlavu dole ani Komárno. Majú si prečo veriť. Podarilo sa im poraziť Levice v plnej sile u nich na ich palubovke. Nepochybujem o tom, že Levice sa ešte posilnia, tak ako to urobili v minulej sezóne a bude to krásny turnaj. Tešíme sa naň a určite túžime po trofeji. Keď ste spomínali tú fanúšikovskú tému, tak mňa by zaujímalo, lebo sila domáceho prostredia je obrovská. Tým, že Patrioti budú hrať na vlastnej palubovke, tak samozrejme veľa ľudí príde z Levíc sledovať zápasy aj Patriotov, možno aj teda ďalšie semifinále, ale chcete nejakým spôsobom zmobilizovať práve tú svoju fanúšikovskú prievidskú komunitu, aby prišla naozaj v nejakom takom väčšom výjazde ako doteraz. Jednoducho, tak ako sme to videli napríklad v prípade Levíc na Lige majstrov, že hrali v Bratislave, tak stovky ľudí prišli z Levíc, tak chcete nejakým spôsobom teraz zburcovať a namotivovať Prievidžanov, aby prišli teraz do tých Levíc? Určite áno. Samozrejme, že pracujeme s divákmi, snažíme sa ich vzdelávať, snažíme sa ich zabávať, snažíme sa o to, aby pre nich to bol nielen športový event, ale čo možno akože čo najviac aj taký spoločensko-kultúrny event. Dám príklad včera s tými Košicami. Kto nebol, môže ľutovať, pretože to bol veľmi funny basket. Veľmi sa bavili hráči, bavili sa diváci. Hral Samo Ivanko 2009 ročník. Bolo úžasné sledovať, ako diváci povzbudzujú tých mladých chlapcov, že sú radi za každý bod, za každú akciu, za každú získanú loptu. Radovali sa z Bonkeho Maringa, ktorý bolo evidentné, že si užíva ten zápas. A musíme sa naučiť jednu vec. Nebyť len fanúšikmi úspechu, ale byť fanúšikom toho športu, toho klubu. Ja sa nielen teším s tým športom a s tým klubom, ale aj plačem s tým športom a s tým klubom. Fanúšik úspechu typicky je v tom, že všetci pozerajú Tour de France, kým Peter Sagan jazdí na bicykli. V momente, keď Peter Sagan skončil, sledovanosť slovenskej televízii Tour de France klesla o 92%. Keď Vlhova lyžuje, tak v Jasnej boli ľudia po stromoch. Keď sa zranila, už na druhý deň boli kopce prázdne.
A to je to smutné, že ja predsa nejde len poprvé, nejde len o to, že som fanúšik úspechu, ale vlastne ja musím ukázať tú vernosť a tú lásku k tomu športu a ku klubu, aj keď sa nedarí. A tá druhá dôležitá vec, ktorá je, nechodiť sa pozerať len na súpera. Veď sa ideme pozrieť na našich. To je to dôležité. Ja ten skutočný fanúšik chodí pozerať našich a pozbudzovať našich, nie len na súpera. No a čo sa týka tej mobilizácie, ako ste povedali, každý hráč mimoriadne oceňuje podporu svojho publika. A videli ste, ako hráči PAOKu oceňovali svojich fanúšikov, ktorí asi 40 prišli do Prievidze. Nepochybujem o tom, že naši hráči veľmi ocenia podporu počas slovenského pohára. Spomínali ste napríklad mladého Ivanka a keď sa dostaneme k tomu zápasu doma proti Košiciam, ktorý bol vo vašej réžii a mali ste to pod kontrolou, tak práve mladí hráči ešte v tínedžerskom veku, aj vrátane Patrika Hriča, dostali adekvátnejšiu minutáž. Naozaj aj sa tam blísli nejakými momentmi, v prípade Hriča aj body, asistencie, podobne. V prípade Ivanka viac ako 7 minút na palubovke. Myslím si, že toto chce asi vidieť ten prievidský fanúšik, že nechce sa pozerať len na zámorských hráčov a cudzincov, samozrejme stotožní sa s nimi, je rád, že ich má v klube, ale presne preto to majú asi aj tí fanúšikovia radi šport, keď vidia nejaké domáce talenty, že sú na palubovke. Tak čo hovoríte možno na progres takýchto slovenských mladíkov, ale na druhej strane zdá sa mi, že tie ich fyzické parametre nie sú také optimálne, ako možno v prípade práve tých cudzincov, je to pochopiteľné. Na druhej strane budú to mať asi ťažké presadiť sa možno časom viac v tom mužskom ligovom basketbale. V prvom rade chcem povedať, že netreba zabúdať, že som vlastne do mužského basketbalu sa dostal z mládeže. To znamená, že než som bol oslovený, tak som 8 rokov podporoval mládež a mne na rozvoji mládeže záleží extrémne. A keď sledujem mladých, tak vy v prvom rade, aby ste boli kompetitívni v tej najvyššej súťaži, musíte veľa trénovať. Veľa trénovať. A áno, súhlasím s tým, čo hovoríte, to znamená tie fyzické parametre. Poprvé, títo dvaja akože výšku nenaučíte, nie sú extrémne vysokí. Na druhú stranu pozrite sa na Joea Toussainta, tiež má 2 metre, no lenže keď nemáte tú výšku, musíte byť dielo. A musíte byť fyzicky nabratí, musíte byť silní, musíte byť rýchli, musíte dokázať rýchlo robiť rozhodnutia, musíte fantasticky brániť. Základný princíp, ktorý nevidím u významného množstva mladých hráčov, ktorí síce vám tvrdia, ako tomu chcú dať všetko, ako chcú makať, ale potom realita je trošku iná, že je to viac deklaratívne ako skutočne, že sa to deje. A pretože ten kolektívny tréning, ten skupinový tréning zlepšuje tím. Toto je dôležité pochopiť. Tímový tréning zlepšuje tím. Ak vy netrénujete individuálne, vy sa nezlepšujete individuálne dostatočne na to, aby ste boli kompetitívni. To je extrémne dôležité. Hráč, ktorý sa chce živiť športom, alebo v tomto prípade basketbalom, a trénuje len to, čo má povinné tréningy s tímom, on sa len vlastne je súčasťou tímu, ktorý sa zlepšuje. Tu je dôležité, aby on makal ešte individuálne. A Vít Krejčí, keď robil nedávno podcast, tak sa ho pýtali, že jak má voľné dni, a jaké voľné dni? Ja nemám voľné dni, ja makám. Ja proste si dávam pozor na to, čo jem, ja si dávam pozor na to, kedy idem spať, ja si dávam pozor na to, čo trénujem, kedy trénujem, ako regenerujem. Vlastne to telo je jeho asset, to je vlastne jeho hodnota, ktorá ho živí a tým pádom sa o ten asset musí starať čo najlepšie. A áno, chlapci musia ešte veľa pracovať, ale to je taký istý rozdiel, keď sa pozriete na Ivanka alebo Hriča v porovnaní s Noahom Reynoldsom alebo Bishopom a ich stavby tela, ako porovnať Bishopa a Tyrieho. To sú tie rozdiely. Zoberte si, keby Bishop dokázal tak brániť, ako bránil Tyree, tak frajer berie 25-30 tisíc mesačne a nie je v slovenskej lige. Aj? Čiže vždy tam je niekde ten háčik a ako ja hovorím, že ak sa tí chlapci chcú naozaj presadzovať, oni musia mať vyššie ambície. Ránduška, Golian, títo chlapci musia mať vyššie ambície ako len hrať v našej súťaži. A ak sa chcú presadiť v zahraničí, oni musia vedieť sa presadiť v našej lige a dokonca dominovať. Naťukli ste ešte toho Bishopa, tak sa k nemu ešte spätne na chvíľku vrátime. V dobe, keď v decembri prišiel do klubu, tak tým mal zdravotné problémy, vypadol Hlivák a dlhšie bol zranený aj Noah Reynolds. Teraz je tu ale taká situácia, že vy máte k dispozícii v súčasnosti 3 špičkových rozohrávačov.
za normálnych okolností každý jeden z nich by bol asi ťahuňom v inom klube, možno ak sa pozrieme na Levice, tak možno nie, ale naozaj, že bol by to jasnou voľbou a budú to mať ťažké, pretože jasné, že je tam aj tá nejaká tímová rivalita medzi nimi, aj keď sú tímoví parťáci, ale chcel som sa spýtať na to, že keď sa celkovo pozrieme na skladbu kádra Prievidze, tak mne sa zdá, že v tomto nemáte konkurenciu u žiadneho klubu, pretože máte toľko možností v rámci rotácie hráčov, zahraniční, domáci, že ak budete všetci fit a zdraví, tak pre play-off by to mohla byť absolútna výhoda, že mohli by ste si dovoliť naozaj možno aj prerotovať 4-5 zahraničných hráčov v danom zápase play-off, čo samozrejme môže byť naozaj práve do toho kľúčového obdobia sezóny taká vaša najväčšia výhoda. Môže, len je tam zase niekoľko premenných, ku ktorým sa dostanem. Prvé, čo chcem povedať, vyjadriť sa k tým Leviciam, či by naši rozhráči tam boli alebo neboli ťahuňmi. Chcem vzdať zase rešpekt Leviciam a ich scoutingu, pretože keď si vezmete, že to nie je náhoda, že ich hráči sa dokážu presadiť až tak, že v priebehu sezóny alebo po sezóne ich vezmú vysoko kvalitné ligy. Tak ako sa to teraz stalo, Will Karius išiel do Peristeri a najprv hral za Levice našu ligu a zrazu o týždeň už hral proti Panathinaikosu. A pozor, to nebolo, že sa strátil. Will Karius tam hrá vysokú porciu minút, má veľmi dobré čísla. Mne sa Will Karius veľmi páčil. Mne vlastne pre mňa on bol taká duša Levíc, nevypustil jediný súboj, vedel doskočiť, vedel vystreliť zvonka, bol nepríjemný v obrane, bojoval. A zároveň Musič, aby sme vedeli, ako kvalitný hráč Musič bol. My sme videli naživo Tyrieho. Tyrieho si PAOK zobral z Zabaligy, kde je fantastický obranca. A Tyrieho nahrádzal práve Musič, ktorý prišiel do tohto týmu, z ktorého PAOK zobral Tyrieho. Takto kvalitný Musič obranca bol. To neznamená, že ten hráč sa mu znižuje kvalita len preto, že hrá v Slovenskej lige. Nehovoriac o tom, že za tie posledné 2 roky Slovenská liga išla mimoriadne hore a má ten kredit vďaka našim úspechom Levíc a Prievidze v Európe. A teraz, Levice určite budú posilňovať. Keď sme hrali v Prievidzi proti Leviciam, gratuloval som k víťazstvu a spolumajiteľ Levíc hovorí, chlapci, na konci bič plieska. A my sa vlastne postupne step by step dostávame k tomu koncu. To sa nedieje len Leviciam. Viete, vy keď vyskautujete zlých hráčov, tak jasné, ten hráč vám zostane celú sezónu, ale veľa toho neuhráte. Keď vyskautujete hráčov, ktorí potom hrajú práve výnimočne, tak sa vám daria výborné výsledky, lenže, ako ja hovorím, money talks, a to znamená, že vlastne tie bohatšie kluby do konca februára toho prestupového obdobia sa zlietavajú a sledujú tých hráčov a potom vám ich vlastne vezmu. Tak ako sa to stalo Leviciam. Nemyslíme si, že toto nedeje v Prievidzi. Po tých výsledkoch my dostávame na niektorých hráčov 2 ponuky denne. Z nemeckej ligy, z poľskej ligy, z ABA ligy. V grécke súťaže sa pozerajú po Sageovi Tolbertovi, po Joey Toussaintovi. My máme čo robiť, aby sme ich udržali. Uvidíme, čo a ako sa nám podarí, pretože na konci dňa zohrávajú tam významnú úlohu aj tí agenti. Zatiaľ si musíme zaklopať, že všetci naši hráči sa tak dobre cítia v Prievidzi, že chcú zostať a chcú niečo vyhrať. Sú vyslovene nastavení tak, že poďme niečo vyhrať. Koho vám neuchmatnú, tak to je Dalibor Hlivák, zmluva do 2028. Ako som spomenul v jednom z podcastov, že pozeráme sa na budovanie týmu dlhodobo. Chceme vybudovať silné slovenské jadro, chceme v rámci možností, to nazývam, že poďme budovať dynastiu. To znamená, že chceme, a to sa nám podarilo, udržať si Hliváka, o všetkých Daliborových kvalitách ja som hovoril a sme veľmi radi za to, že aj on nám prejavil dôveru, aj my jemu, takže máme ho zaviazaného na ďalšie 2 sezóny a určite budeme v komunikácii s Luisom, ktorý sa veľmi dobre zlepšuje a je veľmi platný v obrane a on je veľmi pracovitý. Ak si všimnete, ani jeden z tých chlapcov nie je sebecký. Oni veľmi akože si prajú. Včera to bolo vidno, Faro Alihodžič mal voľnú strelu do prázdnej spod koša a hodil to Ivankovi, že daj ty. Máme ešte na rok Nováka, vyzdravie sa nám Mokráň. My sme veľmi radi za Maroša Zelizňáka. Maroš sa nám zlepšuje, stáva sa čím ďalej tým
tým významnejším článkom a užitočnejším článkom vedie v základnej zostave. Povedzte mi, ak by zostal na Slovane, kedy by mal šancu si zahrať proti takým súperom, ako je PAOK alebo Bilbao, a vidíte, ako naberá sebavedomie, aký má footwork, ako pracuje. A na záver chcem povedať, že to množstvo, ten roster, tá hĺbka toho rostra, ako ho máme, tej zostavy, to už vidíte, aká kompetitívnosť je na tom tréningu. A po zápase s PAOKom som sa bol pozrieť na tréning po dlhej dobe a to bolo vysoká intenzita. Bishop s Noahom si išli po krku, veď si konkurujú na tú istú pozíciu. A Maroš Zelizňák pod košom tak vpálil do Faráli Hodžiča, že to bolo ako dva kamióny, keď sa zrazia. Oni majú mimoriadne silnú kvalitu, ale dokončím myšlienku. V tom tréningu extrémne hecuje Eduardo Andre. Keby ste Eduarda videli, ako máka pyramídy, keď behá Suicide, horí pod ním palubovka. On je hlučný, on je pozitívny, on hecuje a bola súťaž, hrali dva týmy proti sebe a kto prehrá, bude bežať 5 pyramíd. A Faro Alihodžič vypálil po Bishopovi. Nebol úplne pri svojom hráčovi tak, ako by bolo treba. A Faro mu hovorí, počúvam, makaj v obrane. A on hovorí, ale veď makám v zápasoch. Nie, tu budeš makať aj v tréningoch v obrane. A tam mali nejaký trash talk do seba, vstúpil do toho Sage Stolbert zvýšeným hlasom. Začal Bishopa uzemňovať a vôbec akože nastavovať. Išiel do toho tréner, Sage mu hovorí, nie, coach, my si to vyriešime. To je tím s vysokou pracovnou etikou. Veľmi im záleží na tom, aby nikto nevypustil jediný tréning, jediný súboj v tom tréningu. Ja si nepamätám, kedy Prievidza mala takto nastavené družstvo. Pán Miller, pomaličky finišujeme. Ešte dve otázky na vás. Čo hovoríte na rozhodcov v slovenskej súťaži? Spomínali ste, že ak sa pozriete aj na tie zápasy v Európe, že napríklad aj tam tí rozhodcovia jednoducho robia chyby, nie sú úplne 100% a dali ste to do kontrastu možno so slovenskými rozhodcami, že sa máte pocit, že možno sa tí slovenskí rozhodcovia v niektorých smeroch aj zlepšujú, že jednoducho nie je to také zlé, ako sa možno niekedy zdá. Ja si nemyslím, že slovenskí rozhodcovia sú o toľko horší v porovnaní s inými rozhodcami alebo s rozhodcami v Európe. Pozrite sa na Euroligu, pozrite sa na Eurobasket, pozrite sa na Európsky pohár FIBA. Vysoká kvalita rozhodcov bola v zápase so Sportingom. Tam ste o nich nevedeli. Tam tú show mali hráči. Je nešťastie, keď rozhodca sa snaží si ukradnúť tú show pre seba. A to je nešťastie. Zároveň si však treba povedať, že tak ako robia chyby hráči, tak v tej rýchlosti v tom rozhodovaní samozrejme, že urobí chybu aj rozhodca. A ono je to vlastne ohodnocované, že keď urobí od 6 do 9% chybných rozhodnutí, tak je to považované za vynikajúci výkon. Ale to neznamená, že tam tie chyby nie sú. A teraz zaujímavé mi to vysvetlil šéf rozhodcov pán Gabara, kde nikdy som sa na to takto nepozeral, že vlastne máte 3 rozhodcov a optimálne by bolo, keby každý z nich tú tretinu rozhodnutí zobral na seba. Nie vždy to tak je. Vždy je niekto medzi tými rozhodcami, kto je dominantnejší, kto je menej dominantný alebo neskúsenejší. Dokonca niekedy sa deje aj to, že ten rozhodca nechce na seba zobrať to rozhodnutie a tým pádom to nepiskne. A v takom momente ten dominantný rozhodca alebo skúsený rozhodca chce pomôcť a robí tie rozhodnutia zaňho, čo v ideálnom svete a v ideálnom zápase by sa nemalo diať. A tým pádom taký nuans, že vy keď urobíte, ja neviem, v priemere 30-35 rozhodnutí, tak tých 6 až 9% sú 2-3 rozhodnutia, sú diskutabilné, možno nie úplne presné. Ale na konci dňa je to zanedbateľné a nikto to nerieši. V momente, keď máte zápas, keď jeden rozhodca urobí 56% rozhodnutí, druhý rozhodca 23% rozhodnutí a tretí rozhodca 21% rozhodnutí, tak je očividné, že ten 56% rozhodnutí robil rozhodnutia aj napríklad za toho tretieho alebo druhého rozhodcu. A lenže v takom prípade sa deje to, že ten rozhodca, ktorý to rozhodnutie na seba nevezme, je od tej situácie 2 metre. Ten rozhodca, ktorý na seba tú situáciu vezme, je od toho 7, 8, 10, 12 metrov. To znamená, že sa zvyšuje ten rate chybovosti. Zároveň, ja keď urobím 2-krát toľko rozhodnutí, tak vlastne pri vynikajúcom výkone neurobím 2-3 chyby, ich urobím 6. A ešte keď sa mi zvýši chybovosť, tak ja ich vlastne urobím 8-9 tých chyb. A na konci dňa to vyzerá, že ten, kto robí veľa rozhodnutí a veľa chýb, že on je ten neschopný, pritom on je ten aktívny a zodpovedný, že na seba berie
tie rozhodnutia. Je to zaujímavé, treba veľa o tom rozprávať, aby každý rozumel tomu, čo sa deje. Robia chyby? Robia. Ale zoberme si zápas proti PAOKu. Tam bol taký nízky Lotyš. Ja mám pocit, že on nás za niečo nemá rád. Pred rokom sme hrali na Fehervári, tam nám do šatne poslal Dalibora Hliváka, pritom Dalibor je zlatičko a nám ho poslal do šatne. Ja neviem, či sa na nás hnevá kvôli pánovi Vidinovi, reprezentačnému trénerovi, ktorý po zápase Slovensko-Ukrajina, ktorý sa hral v Lotyšsku a tento Lotyš nám pískal a sa na ňo sťažoval, ale mne osobne nie som šťastný z toho, keď nám píska a ani z toho, ako nám píska. Ale ja hovorím, sústreďme sa na development hráčov, sústreďme sa na našu hru, sústreďme sa na svoje týmy a dám jednu pikošku. Doma, keď sme hrali proti Leviciam, tak na kurci sedel pán Sudek. A bola jedna situácia, keď podľa mňa to bol očividný faul voči Tolbertovi, on premenil, bol to end one, ja som vyskočil v tej emócii, buchol sa, že to bol faul, ne? A on mi tak akože kľud. No a po zápase prišiel a ja mu hovorím, pán Sudek, nehovorte, že to nebol faul. A on tak decentne a veľmi tak pokojne, tak s tým šálikom mi hovorí, pán Miller, ja tu mám v telefóniku zoznam vecí, mám tam aj dobré veci, mám tam aj veci, ktoré treba zlepšiť. Ale spýtam sa vás takto. Koľko trestných hodov ste nedali? Mám si to tiež zapísať? Ja hovorím, pán Sudek, nemusíte. Ale chápem, čo tým chceme povedať. Naši hráči častokrát urobia podstatne viac chýb, ako urobí ten rozhodca, ale my obviníme toho rozhodcu, miesto toho, aby sme to brali, že to je súčasť hry. Toľko k arbitrom a tí poslucháči a diváci, ktorí s nami zostali až do konca, tak posledná, trošku taká pikantnejšia téma ešte. Saša Jankovič bol ešte donedávna možno aj trénerom BC Prievidza. Fanúšikovia si spomínajú na tú jeho éru. Teraz má na starosti Spišských rytierov. Zarezonovala taká jedna vec, ktorú nedávno vyhlásil v médiách, a to, že jednoducho pred niektorými zápasmi by sa mohli hrať aj napríklad americká hymna, že toľko je jednoducho tých cudzincov, toľko dostávajú priestor na úkor možno aj slovenských hráčov, že sa mu to nepáči. Pán Miller, vy ste boli veľkým zástancom toho, aby sa aj upravila tá kvóta, aby stúpol ešte počet cudzincov v Slovenskej lige. Takže viem si predstaviť, že v tomto je tu taká nejaká konfrontácia, alebo váš iný pohľad na to, ale to nech si urobí možno každý divák a fanúšik basketbalu na Slovensku sám názor. Či vzrastom alebo zmeneným počtom cudzincov v lige vzrástla kvalita, vy ste zmieňovali aj počas tohto podcastu, že áno, iní možno nesúhlasia, je to na každom individuálne, ale ako vnímate teda aj takýto ten citát, pretože stále je to téma, mám pocit, v tom ligovom basketbale, ktorá sa z času na čas zase objavuje, recykluje a stále vznikajú tie polemiky na túto tému. A Saša Jankovič ju znovu nejakým spôsobom tiež vypichol. To kedy povedal? Po zápase v Košiciach? Áno, v Košiciach. Takto. Ja môžem byť politicky korektný a môžem povedať, že samozrejme, že každý má svoj názor a že snaží sa to robiť najlepšie, ako vie a tak ďalej. Len treba si uvedomiť, že toto je veľmi citlivá téma. Vy poviete, že nech si každý divák urobí názor, no len to je problém, že ten divák si urobí názor na základe poznania, ktoré má. A argumentovať reguláciou, ako pomôže slovenskému basketbalu, pre mňa to je taký marxizmus, taký populizmus, že vlastne je to riešenie, ktoré je zrozumiteľné. Je zrozumiteľné, čo zabezpečíme, aby viac Slovákov hralo. A je lacné, nič nás nestojí. Je rýchle, hej? Len znova som povedal, my máme dobré riešenia, lacné riešenia, rýchle riešenia. Toto je rýchle riešenie a lacné riešenie. Ak niečo chcete robiť rýchlo a lacno, rozhodne to nie je dobré. Problém v slovenskom basketbale nám trvá 20 rokov. To je problém. A vy to nevyriešite za 2 týždne. To znamená, zoberme si napríklad, že na Slovensku máte 87 klubov. Máte 49 mužských, 25 ženských. Tu je napríklad odpoveď na to, že mužských je 2-krát toľko ako ženských, tak nemôže ženský basketbal prosperovať. Ako môže prosperovať, keď nemá dostatok klubov, nemá dostatok hráčok. Vy jedine z kvantity urobíte kvalitu.
čím širšie základy tej pomyselnej pyramídy máte, tým vyššie ten špic tej pyramídy sa môže dostať. A 13 klubov majú obidve zložky. Ja hovorím, že neplačte, pracujte. Všetci v rámci slovenského basketbalu, prestaňte plakať, ako plakala Zuzka Žírková, aj prestaňte plakať, začnite pracovať. Jednoduchá otázka, čo ste kto urobili pre slovenský hip-hop? Kto aktívne pracujete na nábore? Kto chodíte po školách, týkate si s telocvikármi, chodíte na kávu s riaditeľkami škôl, zabezpečujete krúžky so všeobecným zameraním, teda so všeobecným pohybom, so zameraním na basketbal. Ak každý z klubov donesie raz ročne navyše 5-6 detí, tak pre Slovenskú basketbalovú asociáciu to znamená 100 000 eur navyše. A viete vyjadriť sa, že mali by hrať americkú hymnu, podľa mňa je to nezdvorilé a neslušné. To tak nemá byť. Americký trh s hráčmi je najväčší na svete. 500 000 hráčov hrá na stredných školách, 150 000 hráčov hrá v seniornom ročníku, 18 000 hráčov hrá na univerzitách. Keby najväčší trh bol na Ukrajine, tak máme Ukrajincov. Keby najväčší trh na svete bol na Filipínach, tak máme Filipíncov. A kauza Bosman vo futbale zmenila globálny šport. To sa totálne zmenilo. Dneska sa nehráme na to, kto je kto. Dneska, koľko Grékov ste videli v základnej zostave PAOKu Solún? Koľko Španielov ste videli v základnej zostave Bilbao? Ja hovorím, že reprezentácii ďaleko viac pomôže to, keď Hlivák, Zelizňák, Novák, v budúcnosti Mokráň budú hrať takéto ťažké zápasy, ako keď sa tu majú mlátiť s juniormi. Keď Saša Jankovič bol trénerom BC Prievidza, tak sa ani nerozprával s našim trénerom juniorky. Vtedy som zastupoval a podporoval mládež. Vtedy som rozprával so šéfom juniorky Peťom Sestrienkom, hovorím: Peter, ako ty spolupracuješ so Sašom Jankovičom? Nijak. Počkaj, jak nijak? Vy máte byť takto. Máte komunikovať o hráčoch, o ich developmente, o ich zlepšovaní. A on povie: vieš čo, takto ti poviem. A vždy sa pýtam, čo môžeme my spraviť viac, inak, lepšie, aby sme sa posunuli. Takto sa treba na to pozerať. Čo ja môžem spraviť pre ten slovenský basketbal a nie obviňovať. Obviňovať rozhodcov, to nás nezlepší. Obviňovať štát, to nás nezlepší. Obviňovať všetkých okolo seba, Američanov, reguláciu, neviem čo, to nikoho nezlepší. Vy keď dáte tú zodpovednosť sami sebe, vtedy máte možnosť veci zmeniť. A pýtam sa, čo môžeme zlepšiť, zmeniť, praviť inak. Peter Sestrienka mi hovorí, že no, my málo trénujeme. Čaká, ale ty rozhoduješ o tréningoch. Nie celkom. Vďaka regulácii a vďaka tomu, že Prievidza pred 2-3 rokmi ešte nemala budžet, s tým istým budžetom, ktorý bol pred 2-3 rokmi, by sme sa dneska mlátili o 8. postupové miesto do play-off. A tým, že nemáte budžet, tak vlastne vy musíte doplniť ten roster vlastne chlapcami z juniorky. A tým pádom vidíte cez týždeň hrať do Lučenca, oni vám zoberú 5 chalanov z juniorky, tých najdôležitejších, tí cestujú do Lučenca, tam majú rozcvičku, celý zápas mávajú úterákom a podávajú fľašky s vodou, vrátia sa naspäť a výsledok je, že vlastne vy zlikvidujete juniorskú súťaž, ktorá nemá kvalitu, pretože tí chlapci netrénujú. Tí chlapci trénujú menej, ako trénujú starší žiaci. To znamená, ja vám preložím, čo to znamená. Keď Spišská povie, že my ideme svojou cestou, ideme rozvíjať mladých slovenských hráčov, preložím, čo to znamená. To znamená, my nemáme peniaze a tým pádom hráme to s tým najlacnejším, čo máme. A to najlacnejšie, čo je, sú samozrejme juniori, ktorí sú šťastní, že môžu mať mužský dres. Ad 1. Ad 2. A mne to fascinuje, lebo to je každý je frajer, ako rozvíja slovenských hráčov proti Košiciam. Je pravda, že to isté bolo včera, hej? Ale my sa tým, u nás je to koncept. Nekecajte, pracujte. To znamená, my to teraz nejdeme predávať, ako my rozvíjame hráčov. Čo je pravda, my ten development program máme. A áno, v Spišskej Novej Vsi tedy padali trojky, a to znamená, že môžete dať priestor lavičke. Ale zápas na to hrali vo Svite. Prehrali po predĺžení. Koľko času dostali Slováci a koľko času dostali ich importi? Aj Američania. 42 minút, 40 minút, 38 minút. A viete, rozvíjame mladých Slovákov. Toľkom hovoríme o Mrvišovi, že dostal 30 minút. Koľko minút dostal Kincel? Dostal 4 minúty. Koľko minút dostal Balogač? 0. Sokolovský 0. Ak chcete rozvíjať, tak sa v prvom rade venujte akadémii. Ja som podporoval Spišskú Novú Ves 2 roky. Som bol sponzorom. A prvé, čo som povedal, pracujte podľa identity slovenského basketbalu a majte minimálne jedného profesionálneho trénera v mládeži. Sašu Jankoviča sme mali v Prievidzi. Saša je super chlapík. Na pivo s ním, na dovolenku s ním je veľmi charizmatický, s ním sranda je super. Ale ak Saša Jankovič rozpráva o developmente, tak je to taký istý idiom,
ako keby Trump rozprával o slušnosti alebo Kim Jong-un o demokracii. Jednoducho to nejde k sebe. Sašu Jankoviča som pozval na Dodo Cup, kde Prievidza hrála, tie naše 2012 hrali semifinále tohto pohára proti Žalgirisu Kaunas. Po 30 sekundách sa postavil, že ho to nebaví, ho to nezaujíma. Gerrit Murray chodí pravidelne na zápasy, na tréningy celej našej akadémie. To je dlhodobý proces. My keď chceme vychovať hráča, tak to trvá 8-10 rokov. To nie je, že my urobíme takto reguláciu a za 2 týždne z nich máme hráčov. To je nezmysel. A teraz k Spišskej Novej Vsi. 99 ešte mali kompetitívne ročníky. Kde sú ich 2007? Kde sú ich 2008? Ako pracujete na mládeži? Z 8 kategórií, kde vy máte 8 najlepších tímov hra tzv. Goldku, Gold súťaž, je Spišská Nová Ves v 2. Profesionálneho trénera nemali. A keď som sa pýtal na identitu slovenského basketbalu, poďme, identita slovenského basketbalu, materiál podpísaný pani Hejkovou, článok 1, obrana. Bod 1, neustále vytváranie tlaku na hráča s loptou. To, čo sme videli od Pavku voči nám. Spišská hrá zónu? Vy ich pošlete do zóny? To ste ich zničili, ešte ani, už nemajú šancu, ešte sú v procese. Neplujme do studne, z ktorej pijeme. Kvalita ligy išla významne hore a aj úspechy v rámci európskych súťaží išli významne hore práve vďaka deregulácii. Ja som presvedčený o tom, že je otázka času, kedy hokej tým bude trpieť. Naši chlapci, ktorí v tom tréningovom procese majú možnosť sa mlátiť s tými výbornými importami, vlastne sa zlepšujú, zvyšujú svoju kvalitu, ale nemôžete čakať, že teraz len preto, že Hričo je Slovák a len preto, že má 19 a len preto, že je z Prievidze, tak teraz dostane 20 minút. Nie, on si ich musí zaslúžiť, on musí makať. A mne to príde hrozne neúctivé, pritom som niekoľkokrát rokoval s pánom Slaninkom z Spišskej Novej Vsi, mne on príde veľmi slušný, distingovaný človek, preto mi to nesedí, toto ako vyjadrenie. Zoberte si Chicago Bulls. Kto je generálnym manažerom Chicago Bulls? Lotyš. Majú oni hrať teraz lotyšskú hymnu kvôli tomu? Nie. Snažíte sa mať tých najlepších. Hej? Maťo Rančík tam robí asistenta trénera. Jednoducho, ten šport je globálny a vy si vyberáte z rôznych častí sveta rôznych ľudí, ktorí vám sedia do toho konceptu čo najlepšie a úlohou jednotlivých mládežníckych organizácií predovšetkým je rozvíjať a pripravovať hráčov. Toto je to dôležité. Len jednu vec dokončím. Toto nie je len otázka tohto vyjadrenia. Mne veľmi vadia aj vyjadrenia komentátorov Jojšportu. Keď komentátori 5 minút počas zápasu Prievidza Komárno komentujú počet importov, chlapci, vy máte komentovať basketbal. Čo vy ste prišli z cudzineckej polície? Čo to komentujete? Vy ste to zažili vo futbale? Zažili ste to v hokeji? Zažili ste to v iných športoch, že by niekto komentoval na klubovej úrovni počet importov? Ja som toto nezažil. Toto je choroba slovenského basketbalu. Čím vy vlastne negatívne poukazujete na tú súťaž, negatívne poukazujete na používané zdroje a vy tým odrádzate sponzorov. Veľmi často tým negatívne ovplyvňujete raising peňazí a tým pádom ubližujete tomu športu. Ubližujete tomu environmentu. Nehovoriac o tom, že je tam veľký priestor na zlepšenie, keď hovoríme aj o komentátoroch. Nie len čo sa týka komentovania importov, ale aj čo sa týka prípravy. Včera v televíznom zápase ukázali tabuľku a svietilo tam prievidské staré logo. To čo robí ten grafik? Prípadne ja sa pýtam, že kto ho kontroluje. Kto nekontroluje, nevedie. Hej? To je 2 roky zmenené. To si nikto nevšimol. Dvaja komentátori sa rehocú na tom, ako za Komárno Lorenz strieľa. Chlapci, čo keby ste si spravili domácu úlohu, zavolali Bobanovi Tomičovi do Komárna a spýtali sa, prečo to tak je? Nevieš, prečo to tak je? A smejú sa na tom, ako strieľa. Ten chlapík bol vynikajúci prospekt na vysokej škole. A mal úraz. On mal úraz ramena. A v podstate nikdy sa mu to perfektne nedoliečilo a on odtedy má takúto streľbu. Keby som sa pripravil, profesionálny prístup, že dám takýto príbeh, tak je to pre diváka zaujímavé. Toto je podľa mňa amatérsky prístup, ktorý vlastne nepomáha hodnote súťaže, nepomáha tým pádom hodnote pre sponzorov a toto sú presne veci, na ktoré si všetci musia dať pozor, ktorí sú súčasťou toho basketbalu, že takýmito vyjadreniami negatívne ovplyvňujú hodnotu toho produktu.
Vyčerpávajúca odpoveď, ale sme na konci. Na druhej strane je fajn, že môžu zaznieť aj takéto odpovede a je tu diskusia na rôzne témy. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne. S podcastom s majiteľom BC Prievidza tu budeme aj ďalší mesiac vo februári, pričom zodpovieme aj divácké otázky. Sme na konci, dovidenia. Dovidenia.